Benefičný koncert s názvom Všetci za jedného odohrali počas víkendu viacerí hudobníci, interpreti a kapely. Venovaný bol pamiatke nedávno zosnulého hudobníka Milana Hredzáka a zisk z neho bol odovzdaný manželke Katke a deťom Esterke a Samkovi. Organizátori, účinkujúci a partneri spolupracovali na tomto podujatí bezplatne. Hudba spája tak, ako spájal ľudí aj hudobník Milan Hredzák. Aktivita vznikla na podnet muzikantov, ktorí s ním hrávali. Stretla sa dobrá partia dobrých ľudí, dobrý tím, rozdali sa nejaké úlohy a ja som rád, že to teda bolo. Už sme to tu párkrát počuli, že veľká česť a vďaka tým, ktorí sa na tom podielali, ale veľká česť aj tým, ktorí prišli a podporujú toto podujatie, pretože naozaj ten výťažok ide na dobrú vec. Na Milana si v programe zaspomínali viacerí umelci, s ktorými sa osobne poznal. V areáli Zemplínskeho múzea vystúpili Reb Bank, Revivals Band, Ladies and Genitals, Mario Gapa Garbera, Marian Čekovský a Band, aj Ikonito. Ako napríklad Lásky z Pary, Adam Ďurica, Spokol, Smolá Hrušky, ľudia, s ktorými sa vlastne Milan stretol na tej svojej ceste hudobnej, tak poslali nejaké také pekné jednotlivé odkazy, no a my sme to poňali tak, že on v tých rôznych etapách svojich životných účinkoval v rôznych kapelách, či to bola kapela Hostel Nathanael, taká jeho domovská, potom Ladies and Genitals, z časti teda jeden rok v podstate hrali s kapelou Ikonito a predtým to bola kapela Peťkári, vlastne v ktorej začínal a v ktorej v podstate vznikol jeho bubenický talent a potenciál. Ťažko mi je spomínať na Milana, lebo je to pre mňa také naozaj aj osobné, aj ťažké. Spomínam si samozrejme na tie príjemné chvíle a muzikanti vlastne ani nepríjemné nemávajú. Ja som s Milanom viackrát mal možnosť hrať, nikdy sme neboli v rovnakej formácii, ale viackrát sme sa tak stretli na podiach, že v Michalovciach to tak býva, že si muzikanti požičiavajú navzájom svojich kolegov. Takže ja som s ním hral aj country, hral som s ním aj takú gospelovú cirkevnú muziku, aj pop rock, všetko možné. Spomínam si stále na to dobre, ja som aj dnes vravel, že my sme mali pre Milana prezývku Wembley, lebo on stále hral s takým zanetením, ako keby pred ním bolo 100 000 divákov a nevedel ubrať z tej svojej energie. Milan vždy človeku vedel urobiť dobrú náladu, pretože bol veľmi veselý chlapec, aspoň ja som ho tak poznal. Aj keď možno niekto, kto ho nepozná, tak povie, že človek, ktorý nedáva možno najavo hneď svoje emócie, lebo také, že serus, že co robíš, čo máš nové, hej, tak možno niekto by ho nevedel prečítať, ale keď ho lepšie spozná, tak zistí, že je to človek, veľmi fajn človek s dobrým srdcom a vždy vedel, aspoň mňa, vždy vedel pobaviť a urobiť mi pekný deň. Takže ja na Milana budem spomínať vždy len ako na človeka, ktorý je usmiatý s dobrou náladou. A aj posledný krát, keď som ho videl, tak to bolo pred tým koncertom na Šírave na tom Levandula Feste, kde sme si podali ruky, on vysmiatý, vytešený, išiel na pódium, tešil sa, že si idú zahrať s kapelou, takže takto si ho pamätám, s úsmevom. Spomínam si veľmi pozitívne, bolo to veľmi hektické a akčné obdobie. My sme v tom čase potrebovali zalepiť to bubenické miesto a prišiel práve v momente, keď sme začali spolupracovať s Igorom Dymkom, s kapelou No Name ako našim producentom a nahrali sme piesne Slovenské devy, pieseň Hollywood a dokonca aj hymny pre michalovských hokejistov a florbalistov, takže naozaj za veľmi krátke obdobie toho s nami Milan stiel veľmi, veľmi veľa a my sme mu za to vďační, práve preto sme dnes tu. Strašne veľa spomienok, hlavne humorných. Keď ma volal do kapely hrať, tak nechcem povedať, že za mnou to liezal, ale chodil za mnou často a ja som furt tak, že no, ja nie. A nakoniec ma asi pravím, asi po pol roku prehovoril, že poď s nami hrať do kapely, tak som išiel. A vtedy to bola kapela Nathanael konkrétne. Ja som už hral pomimo, niekde inde, v iných kapelách. Bolo to v roku 2002, keď sa nemýlim. Keď sme založili súčasnú kapelu, tak to bolo asi pred 8 rokmi. Zdá sa mi, že sme mali v 2016 prvý koncert na Štefana vo Freedome Michalovskom. Áno, tak to bolo. A to bolo tak preto, lebo Milan za mnou prišiel, že počuj, už dlho sme nehrali spolu, tak treba dačo vymyslieť, napísať nejaké pesničky.
tak a takto aj vzniklo, najprv Milan dvaja sami a potom sme pribrali ďalšie. Najlepší bubeň. Keď sa s Milanom najlepšie hral. Ja hovorím, že s inými sa mi hrá zle, ale s Milanom to bola fakt špička. Sladké časy máme.